Už sa bude prečítať povolať to točí. Viete, kúkam. Tam si to... No, kúkaj. Kúkaj. Petri, kúkaj. No, už aj... Aha, už ide. A Jenka točí, pozri. Čo? To sa točí, Jenka. Aha, to sa točí, pozri. Ježiš. Rienka, ide, naspäť. Ale to zapni, no, zapni. Aj tu. Rienka! Fúkaj. Rienka! Fúkaj, fúkaj. Rienka, toč. Nie ide teraz, to sa nefúka, vetri. A už ide. Ide a už začína. A už je stáva. A teraz. Dobre, to knižka, no Teraz to pôjde. Teraz sa to pravie. Aha, teraz sa to ti omýva. Ľudí sa. Rienka, točí. Rienka, čo si? Bože môj. Ty kokso. Jena! Jena! Kikoso, jena! Jena! Neko je... Kde to môžeš berať? No toto... Točí, teraz tady točí. Tu sa točí. Ktorý teraz točí? A teď ide už, aha, pozri. No, kde? Pomalinky, áno, pomalinky. Pomalinky. No, teraz ide. Teraz nejde. Teraz oddychuje. Áno. A už teraz začína. Pozor. Sakra. Sakra. A ide naspäť, pozri. Ideme späť. Vyčujna. Ty kokso, to je, čo? Ešte. A zase, pozri. Kitko. Uj. Nejde? Postalo. Tak zaspívaj, možno pôjde, zaspívaj. Tak dokáže rukami. Možno pôjde, no, tak, rukami. No, tak. No, tanci. No, teraz drží. Aj to ticha, to nevidí, to no, kamaráta. Co? Ty kokso. Očka. Očka, áno, očka. Čupí. No, nožky. Čupí má. Áno, má. Očko má dedo. Áno, očko má dedo. Kamika má. Karmika má uško, áno.